Pár vlogov dozadu som ti rozprával o mojich dvoch obľúbených objektívoch, ktoré nosím so sebou na každé jedno fotenie. V mojom prípade je to Canoniacka 2870 2.0 a 85 1.2. Je to z toho dôvodu, že 90% mojej práce sú eventy a business portréty, kde naozaj potrebujem tú extrémne nízku hĺbku ostrosti alebo prepustiť naozaj dostatok svetla v zlých svetelných podmienkach. Samozrejme, v mojom prípade teda ja sa tým už živím nejaký ten rok, už to bude, tuším, že niečo tesne nad 18 rokov, čo sa komerčne živím fotografiou. Ale samozrejme vo svojich začiatkoch, ešte pár rokov dozadu som nemal takéto ultra svetelné a monštruózne objektívy s hodnotou 1.2 alebo zoom 2.0. Jedna vec, ten zoom sa nevyrábal a samozrejme na tú 1.2 85 EF-kovú som nemal peniaze. Je to úplne normálne. V tej dobe som používal Canoniacku EF 85 1.8, ktorá má dneska už svojho nástupcu a to je konkrétne táto malá, spratná 85, toto je 2.0, ale dostala navyše oproti tomu stabilizátor a makromod. Čiže pokiaľ nemáš tie peniaze na tú 1.2, táto 85, ja ti dám bližšie a dúfam, že to aj zaostrí. Takže takto. No alebo asi nie. A možno aj áno. Čiže toto je 85 2.0. Vidíš, že je to naozaj veľmi maličký objektív, veľmi spratný a hlavne cenovo dostupný. Dneska tento objektív dokážeš získať za nejakých 650 eur. Pravidelne ešte bývajú cashbacky. Teraz pred Vianocami určite zase niečo bude. Prečo o tom rozprávam? Ja som tento objektív mal teraz, nechcem povedať, že na testovanie, ale mal som ho týždeň doma, lebo som chcel vyskúšať, ako funguje ten makromod a či by mi na jednu konkrétnu zákazku, kde naozaj vláčiť do sebou tú 1.2 je dosť nepohodlné, prípadne nestačil tento objektív práve vďaka tej univerzálnosti a tej šikovnosti. V mojich časoch, keď som ešte naozaj teda fotieval napríklad svadby alebo eventy a nemal som tu 1.2, tak práve tá 1.8 bola tá go-to voľba, keď si mal nejaký low light. Čiže fotil si na svadbe a chcel si to konečne cvaknúť bez blesku. Prípadne na eventoch alebo niečo, že zároveň máš málo svetla, to znamená, potrebuješ čo najväčšiu clonu, najviac otvorenú clonu, aby sa tam toho svetla proste pustil, koľko to len ide. A druhá možnosť teda je to, že chceš mať to krásne blurry pozadie, či také krásne rozmazané. Vtedy 70-200, ktorá je 2.8, ti nespraví ten istý efekt ako nejaká 1.8, proste tú fyziku za tým neokašleš. Taktiež to nemôžeš používať 24-70, lebo stále sme na tej 2.8, respektíve F4 dokonca, keď máš tu nejakú 24-105 F4. Čiže potrebuješ nejakým spôsobom tam pustiť veľa svetla, aby si dokázal mať nízku hĺbku ostrosti a zároveň znížiť dramaticky ISO. Lebo keď pôjdeš vlastne z 2.8 na 1.8 alebo na 2.0, tak to máš vlastne celé EVčko, dokonca aj trošku navyše, ktoré pustíš dole, čo ti urobí extrémny posun samozrejme aj v tých ISO hodnotách. Čiže pokiaľ nemáš dato budget alebo tvoj core business nie je nastávaný na tom, že potrebuješ tu 1.2, aj kvôli tej extrémnej optickej kvalite, aj kvôli tej extrémne nízkej hĺbke ostrosti, tak ja si myslím, že táto RF-ková 2.0 je taký ten go-to objektív, po ktorom by som asi išiel aj ja, pokiaľ by som dneska napríklad fotil svadby, lebo je to malé, je to skladné, je to ľahké a naozaj, keď to budeš celý deň nosiť na tom ramene, napríklad na tej svadbe, kde si od, 8 ráno do 3 ráno na nohách, tak uvítaš tú nižšiu váhu, aj keď hovorím to v takých veľkých úvodzovkách za to, že obetuješ vlastne z tej 1.2 na 2.0. Pokiaľ teda hľadaš niečo skladné, niečo maličké, ja si myslím, že toto není vôbec zlá voľba. Osobne by som si to ešte napríklad nakombinoval s nejakou 50-kou 1.8, aj keď teraz ti dám chrobáka do hlavy. Ja som si v poslednej dobe obľúbil toto, to je objektív, ktorý každý, kto mal zrkadlovku, nenávidel. Je to Canoniacka EF-ka 1.4, ktorá nikdy neostrila až do momentu, keď ju cez adapter dáš na mirrorless. Takže ja sa priznám, v poslednej dobe som si naozaj veľmi obľúbil fotiť s touto EF-kovou 50-kou 1.4 a prípadne by som to napríklad doplnil nejakou RF-kou 35-kou, tou 2.0 či 1.8, či ktorú to majú teraz tej RF-ke. Také už svetlejšie, cenovo dostupné všetky objektívy. To si myslím, že s takouto zlatou trojicou by som úplne v pohode dokázal nafotiť 90% takých tých menších komerčných zákaziek. Zlepši svoje fotografické a video schopnosti z Lens Brothers. Objav naše komplexné masterclassy,
ktoré ti umožňa učiť sa vo vlastnom tempe. Stiahni si videá plné odborných rád a techník, ktoré ti pomôžu rásť a zdokonalovať sa. Stačí navštíviť našu stránku, vybrať si kurz a začať. Samozrejme, ja už musím na to pozrieť trošku ináč, ten wow efekt a tak ďalej, ale to už si počul v tom predchádzajúcom videu. Čiže aby som to tak zhrnul, naozaj aj s lacnejšími objektívmi dokážu robiť obrovské množstvo muziky a pre mňa táto 85 RF-ková je úplne taký hidden germ, skryté tajomstvo, alebo ja neviem, nech sa to oficiálne dá preložiť. Niečo, čo naozaj si myslím, že by malo byť oveľa viacej sprofanované, oveľa viacej by som to mal vidieť v rukách fotografov. Oni sa toho z nejakého dôvodu boja. Takže ak si to dopozeral až sem, tak určite to objektív, ktorý by som ti mohol veľmi odporučiť. Samozrejme, daj mi aj ty vedieť do komentára, čo si o tom myslíš. Aké máš ináč iné tipy na také tie hidden germs objektívy, to také tie schované, ktoré nikto ani nevie, že existujú, ale robia úžasný výstup. Daj mi vedieť dole do komentáru. Ako sa hovorí, like poteší, odber ešte viacej. A pokiaľ sa chceš naučiť všetko o fotografii, nezabudni, že máme náš výučbový portál lensbrothers.sk, kde ťa naučíme všetko, čo o fotografii potrebuješ vedieť.